Vidím smutnú narodeninovú oslávenkyňu. No, čo sa stalo? Niekto mi zjedol všetky narodeninové hruškové myšky. Ó, tak šup do toho. Poď. Zavesím tašku. Tak, no. Pardon, môžem niečo povedať stále? Detka, mám pre vás pizzu! Jeeeeee! Yeah! A v rámci zážitkového učenia si ju pripravíte sami. Bežte za Norbertom do zborovne. Super! Moment, ale čo to má znamenať? Ďalší skvelý Antonov nápad. Veľmi rada pomôžem s jesenou výzdobou. A ja sa tiež pridám a môžeme zajtra. Bež do zborovne. Ako chutili hruškové myši? No, príšerné. Ako zvery bez očí.